Ahojte, vítam vás u nového videa z Brawl Stars. Dneska si zahrajeme spolu Dragoboy. Ja dám ready. Počkajte. Dragoboy má tu silver. Takže ja som ready. Tak. Neviem, čo ten Dragoboy robí. Ale neviem. Keď má tu veľa bravelo on, ja mu dám na neho. Mám tu aj tým. To je Dragoboy a dám ready. Snaď, aby sme boli takí. Ide už? Na neho. On má nejakú hviezdičku, to je asi jeho klub. A už ideme. Máme dlho showdown, takže pozval som ho. On bol online. Počkaj, on má teraz bronz. On je patrí medzi tými najslabšími. A niekto vôbec nemá kam. A to je najhoršie, keď nemá kedy je boj. A tam je Edgar. Počkaj, aj tam sú. Počkaj, to je dotiahnu, kámo. Mejšie. Tam je niekto, tam je. Ono, Spike. Ja mám ultimateku, ja potrebujem nejakú. Ja sa musím doliečiť. Ja medzi tým takto pôjdem, tak. A teraz idem na túto. Výlov, kámo. Čo by výlov? Nič. Ona ma zdičila. A my sme sa zdičili navzájom, takže zatiaľ sa bojuje. Dragoboy neviem, čo robí. A už sa respawnujem. Tak, mám nachystanú ultimateku. Ja neviem, ako pôjdeme. Počkaj, tam je Edgar. Kámo, tam je Bass. Počkaj, ja sa doliečím, aby nepoužil ultimateku. Showdown. Ja tu. Hop. Boom. Zabaza je to strašne na blízku. Ja sa musím doliečiť. A tiaľ dynamit je zničený. A tu bude kamera. Ne? Kde bude? Tam je. Tu je Bass. Ja zničil aj Dragoboy. A sme druhý, 7 pohárov. To stačí, mám quest splnený. Ešte. A stav drop. Hop. Super. A ešte jeden. Super. 2 superovka. Ja sa blížim kreditov. Tu. A potom už budem mať tu ďalšie kredity. Dragoboy. Ja teraz si dám sklad Edgara. A som ready. Mne si dá hocikoho. Áno. On býva Baza. Máte na blízku. To je ako. To je čas, keď na blízku. On má bronz. On má bronz. Ja vždy, keď začínam, no tak si idem pre čestku, napríklad tu je nejaká. Tak, idem si, aby mali bubble up. Potom idem, zničím tu ďalšiu. A potom už niekedy útočím. Ale neviem, kedy si aj počkám na ultinu. Počkaj, mne zabili. Rýchlo povedz, ja mám 8 tých power cubes. Doliečil som sa, ale nevidela to úplne dobre.
A už sa respawnuje, tak. Lebo som neho Pavlapi alebo niekoho. Ale tam nikto nás... To je táto blbosť. Počkaj, ja som nestil ultimateku. Bez tvety. Počkaj, máme tu dobu 10 gemov. To sa vyplatí zase. On si dá takého, počkaj, si dám tyka. Počkaj, je tu hodžoun? Dám si hodžoun. Počkaj, on kde vzal? Tak nemám, ja mám iba kejdu bez a bas. Ja som si dal tyka. Počkaj, čo spektejtuje? Ale má aj pečalčku medzi čím. Počkaj. A je tu Max. Počkaj, kto je Max? Dobre. Dáme mu knockout. Počkaj, aby si dám niekoho iného. Bua. On si dal Edgara. Toto je aký Max? Počkaj. On má veľa bolov. Keď ťa pozvem do French. Prosím, ja si vás invitujem, aby sme mohli takto. A pozrite sa napríklad, jak tu má mytik 1, tu gold 1. Takže ja som ready. Ja som si dal búa. Zvedom, ako to vyhrajeme. Aj možno pohrajeme, ale Bele Bas a Dynamike počínam. Aha, dobre. Ja som s tým búlom, neviem, raz hral. Neviem, koľko hier. A mne niekto. Počkaj, to čo? Andel kámo. A ten Bas je na blízku síce, ale toto. Ešte tam je niekto. Ako sa k nemu mám priblížiť? Javi, čau. Ne. Ničil ma ten Bele, ale podľa ako by ho zničil. Ja mám nachystanú ultimatku, tak to potom využijem. Počkám si tu na strede, keď mňa pôjde niekto na stred. Bele. Počkaj, ja som už to s ním málo. Tu je podľagobroj a tu je Max. Počkaj. Max má multisal. Počkaj, Max to asi nejako dá. Max je tu a podľagobroj je tu. Takže asi toto sa... Ešte je Max. Neviem prečo invite toho svojho kamosa. Podľagobroj, ale dobre, a neviem, koľko ma pohalo. Keď ma zaujímalo vyhrali sme. Ale som ani jedného nezničil, no. Nechcete? Keď jeden nechce, no tak ani ja. Takže to je Max. Chvíli. Tak Max. Tu je, tak. Asi si dám, neviem, aké tu mám questy. Počkaj, ale si dám Nitu. Že nebude lepšia Nita, už mám na nej niečo. Tak tam mám, tak Jean. Kde je? Tu. Tak, ja som ready. Jean. To je pôjde, kámo.
Bo čo si musím dať baza, kde? Ja si dám tohoto, haha. Dal som, aby dali rady. To som si vybral, bo som si dal Gina. Knockout. Gina je Spike. Dobre, je pekná Bea. Oni majú úplne bronz a ja mám už silver 2. Počkaj, tam je IMAX, to je... Počkaj, musím sa doviečiť. Tam je Spike, to je problém. Taký. Tam je Spike a tam je po Dragobuj. A ešte tento. Tu. Musím sa trošku Počkaj, ja sa doliečím trošku. Počkaj, trošku sa mi to... Počkaj. Prečo tu mám takýto sprej? Neviem. Tak. Neviem, dobre. Trošku som dostal. Tam je Max, dobre. Počkaj, to je Spike. Ja zničil Spike. Koho to zničil ako Pev? Toto sme prehrali, toto kolo. A ja som si dal Gina. Ja úplne... Potrebujem niekoho, kto nestrieľa ďaleko. To napríklad, neviem, BA ani Spike. Tak vyzerá, že aj tento, to B. Počkaj, on vie hádzať, alebo nevie. Vie ultimateku hádzať. Počkaj, kde je ten Max As? Toto prehrajeme. Ono vlastne je najkrajší. Kde si od Jakuba Destra. Speed test. On je... Tak. Nepodarilo. Užím. Tak. Dobre, dnešné video bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ahojče.